No, poutieraný, fajný, mokrý, celý. A takto začínam ďalšie video, priatelia. Ahojte. Samozrejme, že som svoju GoPročku nechal pri plavbe sem na toto miesto v člne zašitu, takže som netočil. Ale ten začiatok už ste mohli vidieť v predchádzajúcom videu, kde sme chytali na ostrove. A tentokrát sa mi podarilo konečne dostať nám tú Nevadu spomínanú, ako som spomínal v tom videu predtým. Sme na mieste, nikto tu nie je, počasíčko máme, eňo, ňuňo, sme skrytí pod stromami. Máme tu krásnu zatoku, ktorú si teraz ukážeme. Takže nám to tu ide krásne, takto tu, až dozadu. Prvým sme prišli z tejto strany. Veci sme už nejaké porozkladali. No a bojovať so mnou do nedele bude moja polovička. Čavelo. No a dúfame, že sa nám niečo podarí chytiť. Strašne ma zaujíma tá zatoka, pretože minulo už sme tu chceli chytať, bohužiaľ sa nám nepodarilo, boli tu pred nami nejakí rybári, ktorí nás predbehli. No a chytali tu nejaké sunce. A uvidíme, čo to bude s kaprami. Vyskúšame rozmiestniť svoje pruty nejakým spôsobom, mám to už nejako premyslené. Polovička bude chytať, bude môcť chytať od zajtra polnoci, takže bude mať možnosť si takisto zachytať. Ja sa veľmi teším, no a my ideme vykladať, vybaľovať. Takže sleduj nás ďalej, momentálne ide krásny policajný čln. Tak som sa dostal do zatoky, kde si s olovkom len trošku prejdem dno. Môžeme pozrieť, aká tu je hĺbka. No, tu máme 1,5 metra a tvrdé dno. Vyzerá to dobre, skúsime to tu ďalej. Máme trošku bahienko, ale stále je to také tvrdšie bahienko. Pozrieme z druhej strany. Dobre. Toto vyzerá veľmi dobre, také 2,5 metra, 3. Pozrieme aj tu. No, to bude tak 2,5 metra, 3. No, v podstate tá celá zatočka, jak nám ide z tamtej strany, z pličiny, nám to pekne plynule ide dole. A vyzerá to tak, že máme tu v strede no, tu bude 4 metre cca, takže môžeme vyskúšať v podstate jeden prúd dať bližšie do plitšej vody, druhý dať do hĺbšej. A uvidíme, rozkrmíme si to tu, v tejto zatoke. No a snad nám niečo príde tu, sa ukáže, uvidíme. Ale vyzerá to tu fajn, sa teším. Tak, ešte z tejto perspektívy, z toho pohľadu si to pozrieme. Boli sme teraz tam, tam som to očakoval, vlastne to dno s tým olovom. No a vyzerá to tam krásne, to tam ide pekne. Takto do dole 2, 1,5-2. V strede nejakých 3-3,5 metra. Aj potom cípe tam vlastne. Takže dám jeden prúd pôjde tu. Pôjde možno do tej 1,5-2 metrovej hĺbky a ten dám možno trošku hĺbšie. Alebo naopak, uvidím ešte, sa rozhodnem. Ale určite to takto chcem skúsiť. No uvidíme, možno aj na druhú stranu niečo vyvezieme. Takže ja si idem chystať krmivo. Predstavím vám za chvíľu guľky, ktoré budem používať tieto 2 dni. No a poďme teda na to, lebo máme čo robiť. A lézo mňa, ty kokso. Dneska nám hlásia nejakých 32 stupňov, zajtra ešte viacej. Takže máme sa na čo tešiť. Ale chvála Bohu, sme pod stromami v lone krásnej prírody.
No moje krmenie bude vlastne pozostávať opäť z guliek 20-tiek, on prichutí Monster Crab, plus do toho dávam tie 16-ky či 20-ky pelety, pardon. Guľky niektoré, vlastne rád by som takú polovicu z nich dal na polovice, pretože do toho brehu, kde to budem hádzať, aby sa nám to neskotuľalo dole, že by nám tam tá nejaká guľka ostala aj, že si to pekne rozkrmíme, spravíme tam nejaký mračík. Takže to bude jedno. No a potom tu mám ešte druhé vedierko z domu, to je taký vlastne mix guľí, hocijakých sladkých. Tu na vrchu sú ešte nejaké guľe z minulej rybačky. No ale tu sú hore hociaké opri chuti, vlastne sladké, hej, takže sladké gule, mesité. Takže toto si trošku porobíme na polovičky, no a šup s tým do vody, pôjdeme to pekne zakrmiť. No a aby som nezabudol, priateľe, ja mám samozrejme so sebou aj 24 gule opri chuti Monster Crab, ktoré budem dávať pod háčik. Takéto tu bunče. Takže dúfam, že mi na to skočí. No a samozrejme ku montáži zoberiem len nejaké 3-4 guľky a hodím takéto tu bunče. Zakrmovať budem s tými. Druhé miesto bude zakrmené s tými sladkými. Tak a jedeme to zakrmiť. Ale som rád, že toto miestečko vyšlo. A verím, že v tejto zatoke sa nachádza ryba mojich snov. To je 50 kapor. Alebo v poprípade pleskač. Ale nie, verím, že tu niečo bude. Tak poďme zakrmiť. Začíname Monster Crabom. Trošku to tam rozhádzam. Tu presne, kde som to vám ukazoval. Uvidím, či tie sladké budem dávať tiež tu, alebo to šupneme na druhú stranu. Ale asi to nechám na druhú stranu, takže tu radšej to všetko pekne zakrmíme monsterom a peletami. Prúty mám pripravené, v podstate tam mám naviazaný na konci takú šokovku, ale len trojmetrovú. No a klasické olovo, ako ste mohli vidieť v predchádzajúcich videách, olovko na dvezec, na dvezčeky si spravím nové, dva, pretože tieto tu už mám z minula a už ten háčik nie je taký dobrý, ako by mal byť. Takže toto si teraz pripravíme pekne. Tak na 200 mám už hotové, nie je tu nič zložité, klasika na 200 kaprársky s rovnátkom na háčiku, vlastne štvorka háčik, malý bročík na samozásek, no a takýto trošku dlhší vláze, aby sa mi tam vošli 2,24 gule. Takže 2,24 opri chuti Monster Crab, takisto ako aj zakrmenie. Buchneme to tam, položíme, no a snad nám niečo kopne krajšie. Takže takto to vyzerá. Mám to celkom dosť ďalej, no takto trošku ďalej od háčika, nemám to presne pod. Takže mohlo by to zobrať niečo krajšie. Držte mi palce. No a na druhú dám takisto Monster Crab, ale s popkou. Jednou vanilkovou, že to trošku dvihneme do panačika. Majú to tam pekne vyvezené, ako som spomínal, jedna
smerom vľavo trošku vyššie, v nejakom 1,5 metrovej hĺbke, práva smerom niekde tu. Tam je taký konár vo vode spadnutý, nejaké 3 metre hĺbka. A zajtra ešte priložíme jeden prútik a ten pôjde tu na tento cip, čo ide smerom na otvorenú vodu. Tak tfuj a swing reore. No a ja idem chystať tento kemping. No je nám teplo, no ale nespravíme nič. No tak toto vyzerá u nás doma. Máme tu stolík, nejaké veci, jedlo. No a už sa tu pekne chystá takzvaná živanská, falošná. Dáme to trošku do ohníka. Tam mám pruty. Tu som si trošku zdriemal teraz pol hodinku, lebo že úplne ma vyplo z toho tepla. No ešte som vám chcel ukázať, respektíve približiť toto miestečko, kde chytáme. My sme vlastne dole. My sa vylodili tu na tom cípe. Tu vlastne aj budeme spať, fungovať. No tu trošku, keď vyjdete hore, tak je tu spravený takýto šikovný posed so stolmi, vlastne aj s lavičkami. Tam vzadu je ďalší stôl. No, potom keď sa vlastne prejdeme tu na trošku ďalej, tak zistíme, že tu ide taká cesta stará, ktorá niekedy niekam viedla. Ide z hora. Možno by sa sem dalo dostať aj s autom, no ale možno s nejakým gazikom. No a ide dole. Ide dole až ku vode. A je tu také veľmi pekné miestečko, ktoré som si práve teraz omrkol, aby som vám ho chcel takisto ukázať. A trošku vlastne, keď zídeme dole, sa nám krásne ukáže tá zatoka, vlastne, v ktorej chytáme. Budem trošku potichu rozprávať. Tam sa nám bolene už vyjadzujú. No, ale tuto tu všimajte. Je tu pietné miesto. Aké to tu. Sú tu nejakí ľudia vypísaní. Pozrite sem. Nejaký Kiero. Kamarát Maco, kamarát starý, Imi. Nevada. A hore máme Emanuel. Kamarát Dido, Škorpus. No, čo som si všimol. Tu hneď vedľa našho stolíka. A reku pozerám, čo to po zemi. No a sú to priateľia šupiny od kapra, ale toto sú už v podstate vyschnuté šupiny, ale toto, keď bol vlastne čerstvý kúsok, tak to bol krásny kúsok. No a bohužiaľ si niekto na ňom pochutil. Takže gratulujem. Toto sa nerobí, priateľia. Takéto kapriky patria na fotku a späť do vody. Pozor na to. Niet nad dotieravých ovádov. No, prichádza nám večer. Máme nejakých 7 hodín. Ja som tu mal konečne nejaký kontakt s rybkou. Vyzeralo to tak na ľavom prúte. Ten, čo je tak trošku vyššie do briežku. Už som to vlastne aj previezol raz. Ešte večer to previeziem na raz. Na noc. Tak uvidíme. No a čo sa týka udic mojej polovičky, tak som si bol pozrieť, respektíve jej som bol pozrieť miestečko oproti. Protiľahlý breh.
Vyzerá to tam celkom fajn pod jednými stromami. Tam som našiel jedno miesto, kde to rozkrmím. Takisto to tam potom šupneme. Večer pred sebou, držte palce, nech niečo vyťahneme. Dobré ránečko, priatelia. Budiček v podobe listca. Takéhoto maličkého začíname s takýmto tu. Takže som rád, že nejaká rybka sa mi tam ukazuje. V noci som tu mal zo pár záberov. Ale boli to len také plané poplachy. No a teraz ráno to trošku strelilo. Budeme vám ho rýchlo pustiť, no a zakrmíme si trošku, opäť vyvezieme a budeme čakať. Takže, dobré ránko, po druhýkrát. Už som trošku viacej prebratý. No a takisto, už aj moja polovička je hore. Ktorá sa fajne vyspala. Boli sme v strehu dosť celkom v noci. Sme mysleli, že nás príde navčíviť medvedík, ale neprišiel. Chvála Bohu. No a vec sa mala vlastne tak, že mal som tu nejaké zaberiky v noci. No ale to boli len také ťukance, skôr padačiky. Stále na tú ľavu, keď ju vyveziem. Tak po nejakých 10 minútach hneď okamžite padak trošku. No teraz som to zase vyviezol. No a sa mi robia krásne bublinky vo vode. Což by mohlo znamenať, že nejaká rybka tam je. Tak uvidíme, kavičku si robíme. Za chvíľu máme hotovú. No pozrite na ten výhľad, krásny. Jeden prut. Mám vyvezený, respektíve máme vyvezený tamto vzadu na ten takýto strom. Takú medzierku tam cca 1-2 metre zakrmené s tými sladkými guľami, čo som vám spomínal. Plus 2,24. Tamto je peach liver, sa mi zdá príchuť. No a ja už som zvolil na obidva pruty vlastne. 2x24 Monster Crab. To s tou popkou mi to trošku nevychádzalo, takže uvidíme. A mal som zaberie aj na tieto 2x24, takže nechávam to tam. Tak sme si tu ležali, tak reku, mali sme poobedňajšiu siestu, lebo máme dosť teplo a zrazu jazdička. Tu sa ešte oči utierajú, lebo sa prispalo kus, no ale poteší každý kaprik. No, takže šupík. A je tam. Paráda, prvá rybka pre Eriku. Super. Tak, priatelia, dostali sme na breh kaprika, respektíve polovička ho dostala na breh a ju aj fajne pokrstil. Tak si ho ukážeme. Nie je to nič veľké, ale určite ju potešil, hejže? Áno. No, tak sa pozrite. Pekný šupík, taký dorastenec klasický. Super. Že čo ti príde ešte? Bomba. To mne malo prísť. Tebe príde 3., 4., 5. kaprik. A mne potom príde možno taká bomba. No a tuto trošku stopnem, pretože to, čo som povedal, bolo odo mňa trošku skeptické. A ako sa neskôr ukázalo, opak bol pravdou. Sleduj ďalej. Jen sa na to podívej. Miláčku, to není zemine. To je zahrádka. No, provizorný prístrešok na večer pripravený, keďže nám hlasia nejaké prehánky. Sme to vyriešili len takouto celtou, dúfam, že to bude v pohode a že nás to aspoň nejak pred dažďom ochráni.
Mám tu aj bývak vzadu, ale nechce sa mi ho rozkladať. Takže snad to bude fajn. Tak sme si išli variť neskorší obed. A samozrejme, že opäť Eličkina udica zabrala krásna jazda. Vyštartovala si, povedz ty. Mm. Ale bohužiaľ povedala, že chce rybku prenechať mne. Pretože dosť berie. No a skúsime ju teda zdolať. Tak držte palce, nech ju vyťahneme na breh. Tak sa nám kaprika podarilo dostať úspešne na breh. Opäť je to Erikin prúd. Jeho hoj, ukážeme si ho. Je to väčší kúsok ako predtým. Dobre. Tak sa na ňo pozrite. Zježený krasavec. Super. Dúfam, že to bude lepšie do večera. Paráda. Ďakujeme. Nemáš za čo. Ideme ho pustiť. No krasavček náš. Ďakujeme ti. A pošli nám nejakú mamínu peknú tvoju. Vieš. Čau. Ďalší kaprik na udici, opäť nič veľkého, ale hráme sa s nimi a to je základ. No Mojko, čo povieš? Ukradol čierneho kapra. Som ti ukradol čierneho kapra? A je čierny? Je, ten taký čierny, vieš čo som chcela. Áno. Živra je čierny, ale uvidíme až na brehu. Joj, teším sa. Zverej. Ó, krásne. Super. Tak kamaráti, podarilo sa mi dostať kaprika na breh. Je to jeden z tých krajších, nie veľkých, ale krajších kúskov ružinských. Úplne, že bezchybný kaprik s krásnymi farbami. Tak si ho teraz ukážeme. Poď kamarát. Ránku na pere som už zastriekal. No nech sa trošku kľudní. No tak. Si ho teraz ukážeme. Celé jeho kráse. Len sa na to pozrite. Krásny. Spočiatku som si myslel, že to nebude nič veľké. Ale je to taká 70-75 možno kaprik. Krásny. Mám z neho veľkú radosť. Fakt. Nádhera. Ďakujem, Ružin. Ďakujeme. Paráda. No nie ja mám ťahať, ale ty máš ťahať. Ale ja držím stan. No poď. A neutečie nám? Že nám odpláve bivak? Výmena stráži. A bohužiaľ som musel prejsť na plán B, pretože začal fúkať vietor a ten prístrešok, ktorý ste mohli vidieť, to nembars. Takže stávam bivak a ťahame kapru. Bude čierny? 8 kilo. 8 kilo? Plus. Podaj by. Je tam, priatelia. Nakoniec som ho musel zdolať, alebo jak sme ho zbačili pri brehu. Že čo si povedala? Že je väčšie ako moje stiehno. Že je väčší ako Erikine stiehno, no. Jej, sa teším sa veľmi. Ideme s ním na breh, asi ho ukážeme. Krásny. Nadhera. Moje koktanie, priatelia, a slovné preklepy. Si nevšímajte, naozaj som mal veľkú radosť a to aj za Eriku, ktorej sa podaril tento nádherný kúsok. Až som ja zadýchčaný, mojej polovičke sa klepú ruky doteraz. To, čo sme vyťahli, splnilo to,
prečo sme tu prišli. A sme veľmi radi tomu, pretože sa podaril nadherný šupinač, ktorého si teraz ukážeme. No poď, miláčku, skús ho dvihnúť. A poď s ním hore. Poď, poď. Tak, to je ono. Len sa na to pozrite. Šmyka sa na jednej strane. Ty kokso. Akože dovidenia. Do počutia. Nádherná ryba z Ružina. Zdravá, veľká, tlustá. S veľkou papuľou. No super. Ťažký. Hej. Ťažký je? Fest. Fest. Tak sa na to pozrite. Proste vypapkány. Krásne z neho ide aj naše krmenie, ktoré sme mu ponúkali dozadu. Prišiel z druhej strany. Tam, kde sme to zakrmovali vlastne tými sladkými guľami. Je to krásny balíbuk. Ukážeme si ho ešte raz. Skúsim ho dvihnúť aj ja. To si nenechám ujsť. A zvážime ho hlavne a som zvedavý, či moja polovička na svojej prvej rybačke prekonala môj osobný rekord, čiže uvidíme. Valibuk. Oj, toto je super. Je tam. Yes. Gratulujem ti, miláčku, a teším sa s tebou. Pozrite sa na neho. Nádherný kus z Ružina. Yes. Chcela som 8 kg, mám viac asi. Mám taký tušek. Prosím pekne. 12,64 minus sak nejakých 0,60. Ten, čo mám rovných 12 kg. Klobúk dole. Krásne. Super. Teším sa aj za teba. Fakt. Inak kaprík, ktorého ste mohli momentálne vidieť, prišiel 2 minúty po nahodení z druhej strany. No vlastne po vyvezení z druhej strany, čiže asi som to dobre položil. No. Super, tešíme sa obidvaja. Fakt, je to neskutočný zažitok. Ja sa teším hlavne, že pre moju polovičku, ktorá si splnila svoj sen a ktorej sa podarilo vytiahnuť jedného krajšieho, čo krajšieho, krásneho kapríka na Ružine. Chcela osmičku, má 12. Čo viacej si prijať? Yes. Tak, to, čo zasiahlo Trenčín včera, v podstate zasiahlo aj náš. Blízka sa z každej strany. Yes. Yes. Normálne Jarek tu ide. Ešte dobre, že som postavil bivak. Fuj. Ty kokso. Hej, Dunaju, Dunaju, jaká teče bystrá voda na krajičku, na kraju. Dobre, nie? Či vo dne, či v noci, či za slnka, či za dažďa. Ale akurát prestalo, chvála Bohu. Inak trošku brutalitka, burečka. Adrenalin, wow, ešte stále sa blízka. A zase nejaká rybka na prúte. A zase je to koho prút? Proste táto mini výpravička sa stáva luxusnou výpravičkou. Začali sme od najmenších rýb a ukazujú sa nám krajšie kúsky. Som veľmi rád. Tento prišiel z tejto tu zatoky, vlastne na tom cipe. Jednu sme mali vyvezenú.
takže je z toho krásny šupinač. A pozrite sa na neho. Je tam. Krásny, dlhý. Zdravý, ružinský. Vlak. Nadhera. Nadhera, ľudia. Super. Utekáme ho pustiť. Ako nechcete vedieť, čo kolo mňa lieta teraz. Ale kaprika musím trošku podržať, aby nabral síly. No, už pojde pomaličky. Dobré ránko, priatelia. Zdravím vás. Živí a zdraví. Sme radi, že sme prežili. Všetko v pohode. Včerajšia búrka bola dosť intenzívna. Vlastne dozvuky sú tu ešte teraz. Nakoľko ešte okolo nás ide ďalšia, ale toto by nás malo len tak líznuť. No v noci mi tu prišiel krásny šupinač, ktorého ste mohli vidieť. Ozaj, veľmi potešil. Potom som už ani pruty neprevážal. V podstate mi tu ostal jeden vyvezený. Nedalo sa. Ani by som v žiadnom prípade na vodu nešiel. Takže momentálne čerpiem vodu von z člnu. Počkáme, kým sa toto počasie ešte trošku umudri. Dáme si dobré raňajky, kavičku. A pomaličky budeme baliť a smerovať späť tam, odkiaľ sme prišli. Uvidíme, možno ešte, keď sa počasíčko trošku umudrí, niečo vyveziem. Keď nie, nie. Riebky sa pochytali krásne. V noci, keď sme sa zašili do bivaku, tak sme vlastne počuli nejaké čuchotanie za bivákom, tak sme tu ešte pobehovali s baterkami. No, adrenalín mi trošku vystrelil, musím vám povedať. Lebo to tu tak, akože dosť bolo počuť. Kto vie, no, či nás nechcel prísť navštíviť nejaký medveď brum brum. Tak, tu už sa praktizujú umývarské práce. Po noci. Po búrke, ale vyčasilo sa nám krásne. Ja som sa rozhodol, že ešte jeden prúd vyveziem vlastne na tú druhú stranu, ako sme mali včera. Jeden na tento cip tejto zatočky. Vlastne hej, tam dozadu. No a počkáme ešte po pribalení, možno niečo skočí. No, tak ako sme prišli, tak aj odchádzame pomaličky, kamaráti. Veci už máme zbalené. Čas ideálny, burka nám prešla, slniečko vyšlo. No a čo na záver dodať? Pochytali sme, zo začiatku to bolo také nejaké, išli menšie rybky, no potom sa nám ukázali aj krajšie kusy. Mojej polovičke sa podarilo hneď na jej prvej rybačke chytiť krásneho šupika. 12-kilového, takže jej za to ešte raz gratulujem. Potom nás prišiel navštíviť ďalší šupík večer v noci, takže určite nás to potešilo. Rybky sa pochytali, pochytali sa pekné ryby. Za nás úplná spokojnosť. Za vás, ak sa ti to páčilo, tak zanechal like, odber. No a už onedlho sa opäť máš na čo určite tešiť so mnou. A možno aj s tebou. Ahojte priatelia, Petrov zdar.